Vítam ťa na mrazivej ceste. Pokračujem mojej sérii videí, kde ti postupne predstavím všetky časti Westerosu. Tak, ako ich cíti vietor, čo prežil stáročia, tak, ako si ich pamätajú kamene pod nohami. Westeros nie je len mapa. Je to kronika kráľovstiev, vojen a hnevu. Dnes sa zastavíme tam, kde vietor nikdy neutíchne, tam, kde skaly stoja proti búrkam a nepohnú sa. Tam, kde sa bohyňa zamilovala do smrteľníka. Vstupujeme do búrkových krajov, do zeme búrok, morských útesov a legien, ktoré nikdy neutíchnú. Do zeme, kde sa nebo háda so zemou, do domova rodu Durandonov a neskôr rodu Baratheonov. Niektoré kráľovstvá sa zrodili z meča, iné z krvi prelievania, ale búrkové kraje sa zrodili zo vzdoru proti samotným bohom. Duran, obyčajný smrteľník, si získal lásku Elenie, céry boha mora a bohyne vetra. Ich láska však bola zakázaná, ale ona neposlúchla. A tak sa vzali pod oblohou plnou hromu na útese, kde sa vietor mení na rev. Bohovia zúrili. Deň ich svadby zoslali búrku, ktorá zničila Duranov hrad, zabila jeho rodinu, priateľov aj hostí. Len Duran a Eline prežili. Chránení silou, ktorej nikto nerozumel. No namiesto toho, aby sa podriadil, Duran vyhlásil vojnu bohom. Každý nový hrad, ktorý postavil, padol. Vietor trhal strechy, vlny lámali múry, blesky pálili veže, ale Duran neustúpil. Až 7. hrad na mieste vzanom Duranov výbežok obstal, pevnosť, ktorú už nedokázali zničiť žiadna búrka. Pomenovali ju búrkový koniec. Symbol vzdoru, symbol výdrže. Niektorí hovoria, že pri jej stavbe mu pomáhali deti lesa. Iný, že s ním hovoril mladý chlapec menom Brandon Staviteľ, ktorý mu poradil, ako pevnosť postaviť tak, aby odolala hnevu nebies. Pravdu nepozná nikto. Ale búrkový koniec stojí dodnes. Duran sa stal prvým búrkovým kráľom a vraj vládol 1000 rokov. Možno nie on jeden, možno desiatky kráľov, všetci nesúce jeho meno. A legenda zostala. Jeho syn, Duran Zbožný, sa údajne pokúsil zmieriť s pôvodnými obyvateľmi. Deťmi lesa. Vrátili im čas kraja. Iní, jeho nasledovníci si podmanili pobrežia, hlboké lesy aj priesmyky. A tak vzniklo kráľovstvo, kde sa búrka nestáva nepriateľom, ale sprievodcom, kde vietor posilňuje vôľu a blesk je iba svetlom na ceste. Rod Durandonov, králi búrky, ktorí vládli z hradu, búrkový koniec po celé tisícročia. Ich vlajka nesie čierneho jelenia s korunkou na zlatom poli. A presne takí boli. Hrdí, rýchli a silní. Boli to tvrdí muži v tvrdom kraji, kde sa vietor nikdy neutíši a zem vždy vzdoruje. Prvých kráľov spája viac legenda než istota. Mnohí niesli meno Duran, no nie je jasné, či to boli otcovia, alebo synovia, alebo len králi, ktorí si meno Duran zvolili ako symbol večného odporu. Ale každý z nich vládol s rovnakou hrdosťou a rovnakou búrkou v srdci. Niektorí rozšieli búrkový kraj mečom, bojovali proti horským kmeňom, iní sa snažili upevniť mier so starými bohmi alebo zandalmi, ktorí sa neskôr prehnali Westerosom. Po celé veky vládli z búrkového konca búrkoví králi. Ale medzi toľkými menami sa niektoré vynárajú ako hrom v tichu. Teraz si spomenieme tých najväčších alebo tých najhorších. Turvald I. Durandon, tlstý král, čo prišiel o kráľovstvo. Durvan, známy ako tlstý, nebol ani veľký bojovník, ani obávaný vládca. Vládol dlho, no niekedy aj dlhá vláda, len dlhým tichom pred búrkou. Počas jeho panovania sa kráľovstvo búrkových kráľov doslova rozpadlo. Rod Messi sa otrhol, Tar sa 3-krát zbúril a v daždovom lese si dokonca čarodejnica menom Zelená kráľovná urobila vlastné panstvo. Ľudia vtedy žartovali, že Durval vládol len tam, kde dočúra zradie búrkového konca. Nebol to král slávy, ale aj jeho pád ukázal, že v západozemi si treba moc zaslúžiť. A že búrka sa môže obrátiť aj proti tým, čo ju kedysi kročili. Morden II. Durandon, král, čo bol kráľom len na papieri. Za čias Mordena sa zdalo, že búrkový plameň opäť splanul, no nebolo to vďaka nemu, ale vďaka jeho nevlastnému bratovi. Ronald Storm, nemanželský syn, bojovník, čo sa nebál ničoho. Morden ho vymenoval za Kastelána, ale Ronald sa stal vládcom v každom zmysle, len nie v mene. Dal sa skromnosti, vzal si Mordenovú sestru a keď už mal moc, aj srdce ľudu, dal si aj jeho korunu. Dokonca Mordenova vlastná kráľovná mu položila korunu na hlavu. A podľa piesni aj hlavu na vankuš. Čo sa stalo s kráľom? Morden skončil tam, kde ho nik nevidel ako hrozbu. Celé jednej z veží búrkového konca. Bez trónu a bez cti. Ronald Bastard, búrka, ktorá si vzala trón. Bol to nemanželský syn, teda nelegitímny dedič.
ale mal odvahu, mal silu a mal túžbu po viac. Ronald Storm, známy ako Ronald Bastard, bol nevlastným bratom kráľa Mornena II., ale už po pár rokoch vládol on. A nie potichu. Kráľovnú si získal. A tá mu položila korunu na hlavu. A podľa piesni aj niečo viac. Morden neskončil na popravisku, ale v cele. A Ronald si vzal búrkový koniec. Aj celý kraj vládol skoro 30 rokov, bojoval, porážal rebelov aj malých kráľov a z každého z nich si vzal dcéru ako znak víťazstva. Mal vraj 23 žien a 99 synov, väčšinou bastardov. Dodnes sa šepká, že polovica ľudí v búrkových krajoch má kúsok kráľovskej krvi. Ak nie po väčši, tak určite po vášni. Arlan III, král, ktorý ovládol búrky aj rieky. Arlan sa oženil s dcérou lorda Roderika Blackwooda a svadba sa konala pod posvetným čarostrovom krkavčom v trome. Keď však Roderick postal proti kráľovi Humphreymu Togueovi, Arlan sa k nemu pridal. V bitke 6 kráľov porazili a zničili rod Togue, no Roderick padol. Arlan navrhol, aby sa Roderikova dcéra Shera, vydatá za jeho vlastného syna, korunovala ako panovníčka riečnych krajov, ale miestni lordi to odmietli. A tak sa Arlan rozhodol pre iné riešenie. Pripojil celé riečne kraje k svojej ríši. Arlec Durandon, posledný pán riek. Arlec Durandon, vnuk Arlana III, zdedil nielen korunu búrkového konca, ale aj sen o veľkej ríši. Jeho predok rozšiel moc Durandonovcov až západnému moru. No Arlec bol ten, kto o ňu prišiel. Do riečnych krajov prišla nová hrozba. Železný pod vedením ich kráľa Harvina Tvrdorukého. Harvin použil silu svojich lodí a práve tie mu umožnili poraziť jazdu búrkového konca, obísť ich, obranu a zasiahnuť tam, kde to najmenej čakali. V bitke pri Fairmarkete utrpel Arlec drtivú porážku a riečne kraje boli stratené. Po zvyšok života sa Arec snažil túto hanbu napraviť. Dvakrát prekročil Čiernu vodu, cieľom získať územie späť, no neúspešne. V tieni búrok, medzi skalami a lesmi, vyrástli rody, ktoré stáli verne po boku Durandonov po celé stáročia. Každý z nich mal svoj pôvod, svoju pýchu, svoju hrdinu. A keď sa niektoré mená stratili v čase, búrkové kraje na ne nezabudli. Rod Fell. Rod, ktorého krv je spätá s lesmi búrkového kraja. Doslova aj obrazne. Ich domajená Fellwood je prostarý les, ktorý ukrýva dávne svetine prvých ľudí aj andalské pohrebiská. Fellovci sú známi ako lovci, stopári a majstri boji v divočine. V minulosti viedli výpady proti Andalom a neskôr strážili severovýchodné lesy pred nájazdníkmi. Rod Connington. Starý rod známy vernosťou a odvahou. V časoch búrkových kráľov patril medzi kľúčových bojovníkov strácov východných hraníc pri Dornskom útese. Ich pevnosť Griffie hniezdo bolo strategickým bodom obrany a Conningtonovci boli známi tým, že stáli po boku Durandonov aj v najtemnejších vojnách. Tvrdý, hrdý a neústupný. Ako skalný výbežok, na ktorom ich hniezdo stojí. Rod Tart. Nazývaný rytieri Safírového mora. Tartovci pochádzajú z ostrova pri východnom pobreží, kde sa slnko láme na modrých vodách tak žiarivo, že z diaľky vyzerajú ako drahokamy. Ich zem je krásna, ale ťažko brániteľná. A práve preto vyrástli vynikajúci námorníci a obrancovia pobrežia. Hoci ostrov často čelil nájazdníkom, nikdy nepadol. Rod Dondarion. Nie každý rod vznikol zo šlachty. Podľa legendy bol Dondarion iba obyčajný posol, ktorý niesol správu pre búrkového kráľa. Z divokú búrku sa prehnali dvaja dornenia, ktorí ho chceli zabiť. On padol, med sa zlomil a práve keď čakal na smrť, z neba udrel fialový blesk a zasiahol jeho útočníkov. Správu doručil a búrkový kráľ za odmenu pasoval za lorda. Tak vznikol rod, ktorého erb dodnes nesie blesk a meno, ktoré sa vyslovuje z úctou. Durandonovci nepatrili medzi najväčších, ale medzi najvernejších určite. V každej vojne z Dorn stáli prvej línii. Rod Estermont. Malý, ale hrdý rod z ostrova z úzkom mori. Estermontovci sídli na kamennom ostrove, ktorý čelil vetru, dažďu a búrkam, práve vďaka tomu boli zocelení ako málo kto. V minulosti boli spojencami Durandonov pri obrane morského pobrežia a zúčastnili sa mnohých námorných výprav. Ich vzdialenosť od zvyšku kráľovstva im však dávala aj istú nezávislosť. Boli lojálni, no nikdy nie úplne podriadení. Rod Swan. Swanovci boli jedným z najsilnejších a najbohatších rodov na juhu búrkových krajín. Swanhelm, ich pevnosť nad morom, chránila dôležité obchodné cesty i vojenské prístavy. Swanovci boli v boji tvrdí a politike opatrní.
Ich erb, dve prepletené labute, môže pôsobiť jemne, ale každý, kto ich podcenil, pocítil silu rodu, ktorý bráni južné hranice búrkového kraja pred Dornom aj nájazdníkmi z Essosu. Niektoré kráľovstvá padli ohňom, iné mečom, ale búrkové kraje padli počas búrky, takej, na ktorú svet nezabudne. Argilac arogantný, posledný z rodu Durandom, vládol z hrdého búrkového konca. Keď sa Aegon vylodil, vymenoval svojho priateľa, niektorí tvrdia, že nevlastného brata Orisa Baratheona za svojho kráľovského pobočníka a poslal ho so svojou sestrou Rhaenys a drakom Meraxis, aby získali búrkové kraje. Argilac sa odmietol zavrieť do hradu ako harem. Vyšiel v ústrety búrke, doslova aj obrazne. Jeho vojska mali dvojnásobnú presilu. Obklíčili Orisové línie, ale z neba sa spustil Rhaenys na Meraxis a rozbila obklúčenie. V chaose boja sa Orys a Argilac stretli v súboji muža proti mužovi. Argilac padol. Argela, hrdá ako jej otec, sa odmietla vzdať. Zavrela sa do hradu a sama sa korunovala za búrkovú kráľovnú a vyhlásila, že radšej zomrie v plameňoch, ako by sa mala vzdať. No jej vlastní muži ju zradili. Zviazali a nahú ju predali Orisovi ako zajatkyňu. Orys ju pustil, zahalil ju do svojho plášťa a povedal jej o údonatnosti jej otca a o jeho skone. Následne si ju zobral za ženu a z úcty k starému kráľovi prezdali znak a tak vznikol rod Baratheon z búrkového konca. Ďakujem, že si pozrel celé toto moje video. Ak sa ti páčilo, budem veľmi rád, keď klikneš na tlačítko like a na tlačítko odber, plus keď si zaklikneš zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ak máš nejaký nápad, alebo ak by si chcel nejakú tému, aby som spracoval, napíš mi to dole do komentáru, veľmi ma to poteší. A nezabudni, cesta je možno mrazivá, ale nikdy po nej nepôjdeš sám.